Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu. Sme v časti Pokročilý programátor v kapitole Funkcie vyššej úrovne, alebo ak chcete, funkcie vyššieho rádu. Čaká ma tu level číslo 3. Mojou úlohou je tu zistiť, ako to dosiahnuť, aby keď naskôr zavolám funkciu bez argumentu a potom s argumentom 4 dostanem 12. To znamená, tá funkcia, ktorú zavolám prvýkrát bez argumentu, musí mi vrátiť funkciu, ktorá ten argument druhej funkcie vynásobí 3. Pretože 4x3 je 12, 3x3 je 9. Môžem použiť šípkovú funkciu, takže číslo, a vrátim to číslo vynásobené 3. Môžem si to vyskúšať. Takto jednoduché to je. Dúfam, že táto lekcia vyčarí na vašej tvári úsmev a poviete si vakata.